Zdravím vás ľudia pri novom videu z hry. Viete? Však predsa Brawl Stars. Pri novom videu, ktoré to je prvýkrát, ukážem vám mojich nových brawlerov. Napríklad mám ich 25 takýchto. A dneska som získal nové skiny. A včera som dostal panáka. Tohto. Ten som dostal z minulých videí, čo som natáčal. Ja som sa pomýlil s tým a ideme to vyskúšať. Ja sa volám Vnap, tak sa môžete pripojiť. Ja som Vnap. Budeme otvárať aj nejaké legendy. Ja nepodvádzam ako ten, jak sa volá, ten bratčík, čo to je, ten silný. Neviem. Tam volá do toho, tento. Ja neviem. Prehrávam. Do mojej kariéry. Hej. Minus tu. Ja zväčší, prestaň. Triangulation rocks the nation. Dáme si tohto. Toto je čo? Za tmavé, dobre. Toto si. Možno budeme otvárať aj nejaké kariéry. Uvidíme, či budeme nejaké kariéry. Skúsime toto. A vidím, že jak prehrám, tak to budeme otvárať. Co? Nic sa nedeje. Takže ukážem vám moje hry tuto dva. Vidíte? A na budúcu časť vám ukážem všetky brawlerov, ako ich tuto mám zmaximovaných. A ešte skiny, jaké majú. Ešte schopnosti, to bude v ďalšej časti. Mám toho veľa. Tak zdar!